Mikrofón, pán doktor, je to vaše. Keby mala oznieť len pravda, tak nie som bývalý sudca, ale som sudca s prerušeným výkonom funkcie sudcu. Pán Harabič, v každom našom rozhovore sa nám toto deje, že ja zabudnem povedať, že... Aby bola vždy pravda. Nie som rád, keď by sme tu na tejto platforme mali preberať klamstvá mainstreamu, hej, a sorošovských otrokov. No, ja som rád, že pán Sedlak organizuje túto akciu s takouto mimoriadne vážnou tematikou, ktorá sa dotýka všetkých občanov Slovenskej republiky. Pri tej príležitosti si dovolím vás všetkých pozdraviť a som rád, že aj vy ste nepodcenili tento problém a ste svojou účasťou dali jasne najavo, že vás to mimoriadne zaujíma. Táto téma mne nie je neznámá, lebo pamätáte sa, keď bola prezidentská kampaň pred 5 rokmi a bol som v diskuzii na TA3. Ja už nebudem teraz opakovať, kto tam všetko bol a kto teraz je tiež proti migrácii, ale vtedy nie. Ja som vtedy otvoril túto tému a som povedal, že 11 000 migrantov je už na Slovensku a začali ma aj akože dnes už umiernení a na správnej strane ľudia napadať, že a kde sú tí migranti a ukážte nám ich a tak ďalej. No proste utočili v tom smere, že si vymýšľam. Hej? No, tak ja som im povedal, nech si jednoducho len dajú dole okuliare a musia to dennodenne sledovať, že sú prítomní na území Slovenskej republiky. V tejto spojitosti treba ísť ako hĺbšie do histórie a popísať súvislosti, ako sa táto situácia rodila, že sme sa dostali až do tohto stavu. Starý Bush tu bol pred 30 rokmi a povedal, teda myslím, nie tu na tomto mieste, ale v Európe, že my máme predstavu o novej Európe, Európe nových národov, nových ras, nových kultúr, nových jazykov. V 2012 to zopakoval aj Obama. Presne to isté, keď bol tiež v Európe v pozícii prezidenta. No, určite vám nie sú neznáme aktivity aj cestou OSN a diplomátov anglosaského razenia, ktorí najprv spustili aktivity na podpísanie migračného paktu. Všetkým vám je známe. Nakoniec, keď som napadol tento migračný pakt, tak z našej strany nebol akože ratifikovaný, hej, lebo mimoriadne sa vtedy aktivoval v tomto Lajčak, ale bol uzemnený, ale i napriek tomu bol prijatý utečenecký pakt. A utečenecký a migračný pakt to je absolútne to isté. Obidva smerujú k tomu, hej, aby sa v legislatívnej rovine po akceptácii do vnútroštátnych právnych poriadkov zlegalizovala otázka migrácie a tým pádom aj príchod utečencov. Migračný pakt sme ako ratifikovali. A v obidvoch paktoch, tak ako aj v samotnom už predtým Istanbulskom dohovore, prechádzajú mnohé funkcie štátu na mimovládne organizácie a v tejto spojitosti aj úlohy v súvislosti s riadením príchodu týchto migrantov a
akceptácie do spoločnosti, finančných prostriedkov a tak ďalej. Nie je nemožné spomenúť plány ultraglobalistov, ktorí v spojitosti s migráciou stanovili jasný cieľ inštalovať európsky islamský kalifát na území Európy. Tento projekt je pribrzdený len a len kvôli tomu, že v Ruskej federácii je na čele patriot a vlastenec, ktorý začína obnovovať suverenitu Ruska a dostávajú aj už do polohy globálnej suverenity. Len vďaka tomu sa im nepodarilo pretlačiť migráciu aj do východnej Európy. A vo východnej Európe samozrejme tvrdo sa proti migrácii postavili Orbán, hej, a tým pádom častočne celá stredná Európa a na, teda na Balkáne, hej, ako juhovýchodná Európa, tvrdo proti migrácii sa postavili aj Srbi a v podstate aj Chorváti. Dôsledky migrácie vidíte na vlastné oči a počujete na vlastné uši vo Francúzsku, v Taliansku. Nie celkom dobrá situácia, nie je ani v Nemecku. Unionistická politika elity v Európskej únie, ktorá je evidentne v područí americkej administratívy, robí všetko preto, aby sa migrácia realizovala. Najvypuklejšie to bolo v politike Merkelovej, ktorá robila to, čo robila v 2015 až 2017 roku a nakoniec vrchuška Európskej únie aj teraz robí kroky ešte dokonca na to, aby sa migranti dostali aj do východnej Európy s inštalovaním sankcií, že pokiaľ nepríjmeme čo je za jedného neprijatého migranta, že máme zaplatiť, ja neviem, koľko, 120 tisíc, či koľko, 20 tisíc eur. No, je pre mňa úplne smiešne, ale to je typické pre celú túto americko-ukrajinskú vládu, nielen pre Šimka, hej, akože ministra vnútra dočasne v úrade, že sa v takejto principiálnej otázke na rokovaní Rady ministrov vnútra Európskej rady Európskej únie zdrží hlasovania. Tak ako nevie, čo chce asi. On nevie, za koho je tam ministrom. Či asi tak ako Korčok, lebo Korčok, keď napríklad išiel za veľvyslanca Slovenskej republiky do USA, tak prvé, čo bolo, dal prehlásenie, že bude hájiť v USA záujmy nie Slovenskej republiky, ale Európskej únie. To povedal tento ako super diplomat. Pamätám si to, lebo ma to vytočilo, vtedy som osobitný blog na to napísal. Hej. Amerika vôbec nemá v úcte Európsku úniu a nedovolí ani samotné veľvyslanectvo Európskej únii v USA, tak Korčok sa podujal, že bude robiť veľvyslanca EÚ v USA, hej, za Slovenskú republiku. Ja len na margo, že Európska únia v podstate nemá samostatnú ani zahraničnú, ani ekonomickú, ani obranu, ani kultúrnu, nejakú politiku, pretože je vyslovenie len predlženou rukou záujmov USA.
Vo vzťahu k tým migrantom treba povedať ešte z mojej strany jednu vec. Často nám tu podsúvajú také mimoriadne humanné zásady a princípy, ako je solidarita. A solidarita, hej, s tými migrantami, že ich treba prijímať a tak ďalej. A kto nám toto tu predostiera z Európskej únie? Kto? No Anglosáci. Tí, ktorí humane vykradali celú Afriku, juhovýchodnú Áziu, zotročovali ich. Oni humane chcú, aby sme my teraz za ich zlodejiny po historických časových súvislostiach splácali ich dlhy. Slovania nikdy nikoho nezotročovali. Nikdy žiadne národy ani územia, štáty nevykradali. Tak nech si ich berú. Nech si ich berú do Belgicka, do Holandska, do Británie, do Francúzska, Španielska, Portugalska, Talianska a nech ich tam živia. Lebo to je humánne. To je humánne. Takže môj postoj v tejto otázke je jasný. My nemáme žiadnu právnu ani morálnu povinnosť. My a naša exekutíva a naše riadiace elity v štáte sú povinné predovšetkým sa starať o našich obyvateľov, o našu životnú úroveň, o náš sociálny status, status zdravotnej starostlivosti, status vzdelanostnej úrovne. Keď nakrmiš svoje deti, ktorých máš 5 v rodine a keď ti ostane niečo navyše, potom môžeš dať susedovi. To si povinný ako otec, matka urobiť ako rodič. A to je povinný štát urobiť vo vzťahu k našim obyvateľom. A nie, že by tu dôchodcovia pomaly živoria, sú na hranici chudoby a oni tu budú dávať ukrajinským migrantom a migrantom z Afriky a juhovýchodnej Ázie peniaze a naši ľudia nemajú na základné životné potreby. Toto nie je politika v záujme slovenského národa, slovenského štátu, Slovenskej republiky, slovenskej spoločnosti. Toto je judašská, farizejská politika proti nám všetkým.